Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thundery a dnes sa pozrieme na americkú F-111F Aardvark. Tentokrát to ale nie je úplne stíjačka, je to skôr bombardér a od verzie A sa táto verzia líši o mnoho pokročilejšou avionikou a monštrózným ťahom motorov. Ak ste sa ešte na video s Ačkom nepozreli, tak tu hodím kartu. A my sa nachádzame v golandských výšinách, v leteckých realistických bitkách a neskôr sa pozrieme aj do pozemných. Zobral som si tu výzbroj len proti lietadlám a neplánujem útočiť na pozemáky, pretože k dosiahnutiu víťazstva je cesta jednoznačná, a to zostrieť nepriateľov z oblohy. A na túto úlohu Aardvark nie je úplne priamo vstavaný, ale máme tu slušnú výbavu v podobe 6x AIM-9L Sidewinder s infračerveným navádzaním, ktoré na tomto BR-ku nie sú nič extra, keďže je možné stretnúť kľudne aj jety s AIM-9M-kami a skrátka lepšími strelami. Okrem strieltu samozrejme máme Vulkán, ktorý u Aardvarka dostal štedrú zásobu 2000 kulí, takže rozhodne sa ho budem snažiť využívať na maximum a netreba zabúdať na to, že tu máme fakt pekelný výkon a myslím si, že z tohto celkovo ten flight model vychádza celkom zaujímavý rádoby fighter. A ja už tam niečo vidím, nejakú stopu, ja tam dávam do istoty čafy, áno, áno, jasné, už na RVR-ku ma niekto lokoval. Ale myslím si, že tie čafy, to že pričafujem, to robí veľké plus. A máme tam Phantom F4S-kového, tak ja mu tam hodím dva Sidewindery. Ó, dali sme mu krtičák. Chudák vypálil radarovku a nejak sme ju tam ošálili čafami a... Dobre, že som vypálil ten druhý Sidewinder, pretože ten prvý by vybuchol pravdepodobne asi... Alebo mu to asi detonovalo jeho strelu, no. Každopádne, ja tu mám trošičku lokovačky. Snažím sa držať tu fakt vysokú rýchlosť, mám konkrétne Mach 1,26. A krásne teraz to ide dole. Je to veľká aerodynamická brzda toto lietadlo. Je možné si taktiež všimnúť, ako rýchlo mi ubúda palivo, čože... celkom zjavné z toho, že tu máme tak výkonné motory a taktiež aj to, ako rýchlo tratím rýchlosť, takže je fajn, že toto je variabilná geometria krídel, čiže to nie je delta, ale rovnako ako delta toto stratí veľmi rýchlo rýchlosť, pretože je to veľké a ťažké lietadlo, takže treba s tým rátať. No a práve to, že sa jedná o variabilné krídlo, je fajn kvôli tomu, že môžete dosiahnuť mnoho vyšších rýchlostí a to aj tu pri zemi, stačí to zatiahnuť dozadu alebo nechať to na automatike a ono sa to zatiahne samé. No nič, tak aby som sa dostal k histórii, rád by som poďakoval členom Sopel, Martopálka, Fury, Amonka, Chalbeňo, Mimajt, Karel, Peč a Devil, ako aj ďalším za podporu. Veľmi si to vážim. Koncom 50. rokov si americké letectvo uvedomovalo, že čoskoro stíhacie bombardéry F-101 Voodoo a Thunder Chief nebudú stačiť a preto v roku 58 vydalo US Air Force súťaž na nové lietadlo. Požiadavky však boli už o rok prepracované, pretože letectvo uznalo, že vývoj lietadla so schopnosťou zvislého krátkeho vzletu a pristátia nebude pri úrovniach vtedajšej technológie jednoduchý. A ja som sa dostal do tohto hejna NMA-kov, tak už tam letí Sidewinder na nič netušiaceho Phantoma. Tak to šlo krásne. A máme tu ešte 23, tak nechcem to sa skanovať, no, ok, dobre, to už som trošku hodil o zem skoro. No nič, ja, flare! Máme za sebou 21, no tak to som sa dostal do problémov celkom, musím uznať, som šikovný. Ok, tak budeme musieť vyhýbať sa na mojom 21. Poď, dáme tam nejaký kruto prísny manéver. A yes, sedmička nás zachránila pred... O nie, máme tam ešte 23 ML-ko, no poď, sejmi ho, tá yes, sedmička, poď! Neviem, či toto ešte nejak dlho vydržím, ale skúsime zase nejaké manévry na preletenie, že sme mu aj urvali krídlo. Alebo niečo také sme mu spravili. Každopádne padá k zemi. Máme zo strany. Tak ja som tu nachcel proste, aby preletel ma, aby som proste využil tú schopnosť rýchlo stratiť energiu a ten Aardvark, že to dokáže fakt perfektne. My sa presvedčili práve teraz proti 23, ktorá mala tri pracovné dni ma zasiahnuť. Našťastie sme v pohode. O nie, dobre, zase som to zakrýpol, mám pocit, dobre, tak dostal sme jej mierny zásah od F4SK.
Tak a teraz, OK, letí preč, takže máme trochu priestoru na to opetovať útok, alebo asi bude letieť preč, no. Teraz je otázka, či pokračovať ďalej v boji, alebo ísť sa opraviť, pretože schytali sme trošičku chvost. A ja sa obávam, že F4S-ko bude mať ešte sperúby. Nič, tak využijeme náš taký Lidl radar. Máme mu tam Sidewindera, ale fléruje to a... nevyšlo. Tak máme ešte jeden Sidewinder, ale ja si myslím, že bude asi lepšie ísť na základňu a snaď sa nerozflákam. Dúfam, že teda uniknem tomu F4S-ku. Máme samozrejme kopec protiopatrení, takže šanca je vysoká. Dá sa, že sa vzdialujeme, takže to by sme mali zvládnuť. No tak sme pri veľkom letisku a teraz našou úlohou je už iba poriadne zbrzdiť aardvarka. Čo myslím si, že nie je úplne jednoduché, pretože už som asi v polovice letiska a ešte stále som nedosadol. No to lietadlo fakt chce letieť, tyjo. 190 úzlov, ono to fakt letí, no tak to... No dúfam, že to stihnem zabrzdiť, to by bolo ako... Oh no. Dúfam, že to stihnem zabrzdiť, nechcem samozrejme skončiť takto hru takouto hlupou smrťou. Poď, klapky, točíme doľava, doprava. Jo, to by mohlo, poď, brzdi. No tak. OK, tak sme to zvládli. Takže nachádzame sa opäť vo vzduchu. No a potrebujeme nájsť ciele, nechcem moc používať radar, pretože môj radar bude dávať podľa mňa len im RVR pingy a ja samotný nedostanem nič na radare, pretože tento radar nemá puls Doppler ani nič podobné, je to veľmi starý radar, takže ho odporúčam používať skôr v simulátoroch alebo len pre prípadné lokovanie a slajbovanie Sidewinderov. No aby som pokračoval v histórii, tak navyše preletový dolet mal byť dostatočne veľký na to, aby bol celý stroj schopný preletieť Atlantický oceán. V tej dobe hľadalo americké námorníctvo dvojmiestné lietadlo, ktoré by nahradilo zastarané stroje F-4 Phantom a F-8 Crusader. Avšak požiadavky námorníctva a letectva na nové lietadlo boli úplne odlišné. Vo februári 61 naradil nový minister obrany Robert McNamara, aby sa skúmala možnosť vývoja jediného stroja, ktorý by uspokojil požiadavky dvoch zložiek ozbrojených síl USA. Koncom roku 62 túto súťaž vyhral General Dynamics. K tomu úspechu prispelo hlavne to, že verzia pre námorníctvo a letectvo zdieľali viac spoločných prvkov a firma uplatnila realistickejší prístup k otázke nákladov. Prvá verzia, teda A, mala pod krídlami 6 pylonov na bomby, rakety a externé nádrže. Vonkajší pylon na konci každého krídla bol pevný a nemohol sa otáčať a v dôsledku toho bolo možné na týchto dvoch závesníkoch niesť arzenál iba vtedy, keď krídla boli v polohe medzi 16 a 26 stupňami. Mne sa medzi tým podarilo lokalizovať NMA-ka, neviem síce úplne, či to je ten Phantom, ale dobre, je to ten Phantom. Tak mu tam letí jeden Sidewinder a o chvíľku mu tam pošlem druhý, tak nebude treba, no. Neviem, či už nemal svetlice, alebo skladka to nevidel. Myslím si, že na vine je to, že sme nepoužili radar a ty pekne tušil, že sme tam. No nič, tak hľadáme zase nejaké ďalšie ciele, no a ja by som veľmi rád pokračoval v histórii. Prvý prototyp vzeto v roku 64 a výroba sa začala v 67 a celkovo bolo v tejto verzii vyrobených 141 strojov. F-111 sa vrátili do juhovýchodnej Ázie v septembri 72 kvôli predchádzajúcim problémom s chvostom. Podielali sa na leteckej ofenzíve Linebacker proti severnému Vietnamu. Vykonávali bombardovacie misie proti cieľom v severnom Vietname a Laose uprostred novej sezóny. 8. novembra 72 uskutočnili viac ako 20 náletov na severný Vietnam v tak zlom počasí, že ostatné lietadla museli zostať uzemnené. 4 F-111 Ačka boli schopné dopraviť na cieľ toľko bomb ako 20 lietadiel F-4 Phantom. Celkovo absolvovali F-111 Ačka približne 4000 bojových misií a zaznali vysokú mieru úspešnosti pri zasahovaní pozemných cieľov, a to aj keď bola viditeľnosť takmer nulová. Neskôr prišla verzia B, ktorá sa nedočkala sériovej výroby a takou zaujímavosťou ohľadom tejto B-čkovej verzie je, že dokázala niesť 6 AIM-50 štvoriek Phoenix, čo je celkom randál a taktiež mala puls Doppler radar. No ale tam Suchoja,
na ktorého asi nebudem môcť takto vypaliť Sidewindera, pretože samozrejme je to T-čko a to má ručičku. Tak, možno by som to mohol dať z boku, ale prečo neskúsiť kanón? Máme predsa hojné množstvo munície. A, OK, tak sme ho... O, dobre, nechcem to dostať. Dobre, sme sa trošičku prebugovali. ja som to tak skúsil, že do istoty mám tu ešte ďalšie 4 Sidewindery. Tak som proste vypálil Sidewindera na blízko a no tá rušička funguje, ale na trošičku väčšie vzdialenosti, ako minimálne myslím si, že nad kilometer tam už je nejaká ten začiatok efektívnej vzdialenosti, ale z takejto krátkej vzdialenosti to rozhodne nebude stačiť. No super, tak máme ďalšieho adepta za sebou, my tu naklačujeme celú hru. A som zvedavý, že čo nás čaká ďalej. Každopádne si myslím, že F-14F-ko je výborný stroj pre bombardovanie, ale cieľom tohto videa podľa mňa bolo skôr to ukázať, ako tento stroj dokáže byť univerzálny a nielen priletieť, zhodiť bomby na základňu a ísť naspäť na letisko. U tohto jetu ma veľmi prekvapila jeho schopnosť brániť sa, už samotný počet protiopatrení vám dáva veľké možnosti, nehovoriac o vysokej rýchlosti a samozrejme kopec munície. Tam hore máme štvorku, takže budeme sa musieť na ňu nejak patrične prichystať. Najlepšie, čo budem môcť spraviť, je letieť pri zemi. No už to nejak, tie sperovy sú veľmi rýchlo pri mne. Tak ja dúfam, že budem dostatočne nad zemou, tak ja si myslím, že... Bol som príliš vysoko. No nič, tak síce sme to prehrali, ale myslím si, že zavarili sme tým menemákom dosť, s bombardérom viac menej. No a nachádzame sa v pozemných bitkách na mape Východná Európa. Do výzbroje som si zobral 6 AGM-65D Maverick, čo sú vynikajúce protitankové strely typu Fire and Forget a taktiež dvojicu GBU-15, taktiež Fire and Forget, ale tentokrát bomby. Najlepšie, čo môžete spraviť, je najskôr odstaviť Ačka s Maverickami a potom sa vrhnúť s bombami, pretože bomby nemajú až tak efektívnu vzdialenosť ako tie strely, pretože s bombami musíte letieť dosť hlboko, by som povedal, na to, aby vás sejmula Tunguška. Takže na to pozor. No, aby som dokončil históriu, tak F-14F bol posledným variantom vyrobený pre Tactical Air Command s moderným, ale lacnejším systémom avioniky Mark IIB, výkonnejším motorom TF-30P100 a s zosilnenou štruktúrou lietadla. Americké letectvo schválilo jeho vývoj v roku 69 a v rokoch 70 až 76 bolo vyrobených 106 kusov verzie F. F-111F mohol pri plnom prídavnom spaľovaní dosiahnuť rýchlosť Mach 1,2 pri hladine mora, čo je naozaj úctyhodný výkon. Mal nasávanie Triple Plow 2 spolu s podstatne výkonnejším turbodúchadlom TF-30P100 s pritlakom 112 kN, čo je o 35% väčší ťah ako u Ačka alebo Ečka. Na zníženie odporu bola pridaná nastaviteľná tryska motora a motory boli v rokoch 85 až 86 modernizované na verziu P109. Tak a ja tu na spawn campím. Ach jaj, tu na je krásne vidieť s tým targeting podom, kde všade sú ciele, ten termál je vec, ktorú chcete mať všade. A to už sa mi nepodarilo zhodiť, bol som príliš rýchly. Každopádne, sejmuli sme T-72B-čko a ja sa divím, že nemajú zatiaľ žiadne také A-čko serióznejšie, ktoré by už po mne pálilo, ale rozhodne je dobre buď letieť nízko alebo vysoko, aby ste sa vyhli tým A-čkami, alebo aby ste neboli videní A-čkami. A najlepšie je letieť proste rýchlo a z nejakého 45 stupňového uhla, vtedy tie proste Mavericky a taktiež aj bomby majú veľmi dobré vlastnosti. No a čo sa týka toho targeting podu, tak ten sa začal montovať v 80. rokoch, taktiež aj s laserovým značkovačom Pavetrack, ktorý umožňoval použitie presnej laserov navádzanej munície a bol namontovaný vo vnútornej zbraňovej šachte. Aktualizačný program avioniky Pacer Strike nahradil analogové zariadenia novými digitálnymi s multifunkčnými displejami. Posledné F-111-ky amerického letectva boli vyradené z prevádzky v roku 96 a nahradili ich McDonnell Douglas F-15 i Strike Eagle, ktoré prídu v ďalšom update. Tak a my tam dáme GBU-15, chudák je tam tá jaštierka,
tuším, a nejaká Tesla dvojka tam je. Tak BMPčko sme sejmuli a máme double kill. No tie GBU 15-ky majú svoje čaro. Inak tieto FK sa dostali aj do Perského zálivu počas operácie Pušná burka v roku 91, kde dokončili 3,2 úspešných úderných misií za každú neúspešnú, čo je lepšie ako akékoľvek iné americké úderné lietadlo použité v operácii. Vykonávali väčšinu nočné bombardovacie operácie proti irackým cieľom, pričom ich schopnosť plánovania a presného zásahu boli veľmi cenené a myslím si, že aj tu vo War Thundery majú svoje miestečko, obzvlášť tu na v tankových bitkách, kedy máte veľmi veľa protipozemnej výzbroje a v tejto chvíli, kedy tu nemajú ani Ačka, sa cítim až nejak moc OP. Neviem, čo sa to stalo, ale asi sa im nejak nechce spawnovať v tejto Ačka. Nie, že by to bolo pre mňa problém, ktoré by som taktiež sejmul, ako mal som Mavericky, takže to by nebol problém a samozrejme aj kanón. Teda kanón vlastne nie, lebo ten, čo som zabudol povedať, je, že tento kanón, ak si chcete namontovať Vulkána, tak budete musieť obetovať targeting pod. Takže treba si na to dávať pozor, čo si beriete, do akej bitky, rozhodne do leteckých je fajn brať gun, proste sú tam lietadlá a najčastejšie budete dostávať killy s kanónom. Myslím si, že je to viac než relevantné mať vo výzbroji kanón. Ale samozrejme bez laseráku, bez targeting podu je veľmi ťažké použiť niečo na nejaké malé stroje ako sú tanky, ktoré sa ešte k tomu hýbu. Tak a máme tu záver bitky, ja už asi aj nesidem dosed na letisko a teda poďme do hangáru. Nachádzame sa v hangári, táto F-111-ka F-ko je celkom zaujímavý bombardér, ale rozhodne to nie je niečo, čo by malo byť proti lietadlám, alebo celkovo v leteckých mi to prišlo trošku zvláštne, skrátka. Tie jety, to bombardovanie nefunguje moc dobre, pretože aj tak vás sejme hocikto. A vyhrať s týmto nie je úplne jednoduché, ak teda sa zameriavame čisto len na ničenie pozemákov. Skrátka, skôr to, že si to tam vezmete, vezmete túto výzbroj s Sidewinderami a kanónom a skúsite nejaké čári máry s Aardvarkom, ktoré sa celkom darili, musím uznať. Šlo to celkom pekne. A okrem toho, dá sa tu vziať ešte veľké bomby, ale tie z veľké bomby ako nemajú podľa mňa nejaký veľký význam, samozrejme. Čo som ešte chcel vyskúšať, ale nejak na to nebol čas, boli 750 librovky. Tento loadout určite bude lacnejší v pozemných a myslím si, že ak sa dostanete blízko k Ačkám, kvôli tomu už budete letieť nízko, tak sa vás ani nevšimnú, tak dokážete narobiť poriadnu paseku. Skrátka, tie bomby sú podľa mňa taktiež validný loadout a budete mať k tomu aj ešte Sidewindery, čo u Mavericov nie je možné. Každopádne, myslím si, že sme na konci tohto videa, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dole v komentároch napísať, čo by ste chceli vidieť na budúce, no a my sa vidíme pri ďalšom videjku.